Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls, zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Britský denník Daily Mail zverejnil článok, kde v Európe si zákazníci môžu kúpiť najdrahší a najlacnejší politer piva. Podľa tohto rebríčka je najlacnejšou pivnou destináciou maďarský Debrecín, kde stojí pivo v priemere 92 centov. Na 5. mieste sa prekvapujúco umiestnil Prešov s priemernou cenou za politer 1,4 €. Podľa štangastov a výčapníkov v pohostinstve je pravda celkom inde. Svedčí o tom pohľad na cenných miestnych podnikoch. Najlacnejšie pivo ide za 1,5 €, je ním Šariš 10 stupňový. Najdrahším miestom sa podľa rebríčku stal Reykjavík na Islande, kde sa priemerná cena za politer piva pohybuje na úrovni 9,38 €. Mestský pivovar Alžbetka v Bratislave prostredníctvom svojho Instagramu informoval, že 20. novembra opäť otvorí svoje brány. Pivovar bol zavretý od začiatku júla tohto roku. Dôvodom uzatvorenia boli technické príčiny, ktoré pivovar nechcel konkretizovať. Podľa medializovaných informácií bol dôvodom uzavretia pivovaru spor o výške nájomného s majiteľom budovy. Plzeňský Prazdroj spustil rozsiahly program inštalácie solárnych panelov na strechy budov svojich pivovarov. V týchto dňoch zapojil prvú solárnu elektráreň v pivovare vo Veľkých Popoviciach. Osadenie fotovoltaiky predstavuje ďalší krok na ceste Prazdroja k uhlíkovej neutralite vo výrobe, ktorú chce dosiahnuť do roku 2030. Využitím slnečnej energie Prazdroj zníži emisie CO2 o takmer 500 tón ročne. Nasledovať bude inštalácia fotovoltaiky v pivovare Radagast v Nošovicích a počas budúceho roku v plzeňskom pivovare. Celkom tak Prazdroj na strechách svojich pivovarov plánuje nainštalovať 3400 solárnych panelov s celkovou plochou 23 000 m2, čo odpovedá 4 futbalovým ihriskám. Ročná produkcia zo všetkých solárnych panelov dosiahne 1600 MWh, pokrie tak 2,4% celkovej spotreby pivovarov Prazdroja. Pivovarom roku 2023 je podľa Združení přátel piva rodinný pivovar Bernard v Humpolci. Pivovar získal toto ocenie po 6. krát. Mini pivovarom roku sa tento rok stal pivovar Rampušák z Dobrovšky. Súťaž Združení přátel piva o najlepšie pivá, pivovary a pivné osobnosti sa koná od roku 1990 a je najstaršou novodobou súťažou na českom pivnom trhu. Prvá časť hodnotenia je anketná medzi členmi združenia a najlepšie piva postupia do finále anonymnej degustácie. Združenie priateľov piva má cez 1500 registrovaných členov. Od roku 2002 združenie vyhlasuje svoje ceny za každým v inom kraji a v inom pivovare. Tento rok sa ocenenie odovzdávalo v humpoleckom pivovare Bernard. Pivovar Franz Lučenca predstavil nové pivo, ktoré nesie názov Judita 14 stupňová. O pive napísal: Toto pivo s jahodovou príchuťou a nadýchom mliečnej bielkoviny je prekvapením pre vaše chuťové bunky. Zlomte rutinu svojho týždňa s osviežujúcim a inovatívnym zážitkom v našom pivovare. Pivo Judita 14 stupňová spája chuťovú harmóniu piva s lahodným zážitkom z jahôd, doplnenou mliečnou jemnosťou. Český rodinný pivovar Zichovec predstavil pivnú novinku Everything Everywhere All Superdelic 17 stupňové. O tomto pive napísal: Superdelic. So superlatívnym ohľadom nových odrôd sme väčšinou opatrní, ale pri Superdelic je určité preháňanie na mieste. Šľachtiaci program Nového Zélandu ukázal svoje zbrane a vydal do nosu bijúci chmeľ, v ktorom sa ovocné vône manga, bobúľ a citrusov miesia so živicovým prejavom, ktorý milujeme na tých najslávnejších odrodách sveta. Po rokoch zelenej jednochmeľovej série NEIPA 17 stupňovej sme sa konečne rozhodli, že si séria zaslúži meno. A tak na svete vítame Everything Everywhere All Superdelic. Český pivovar Siberia Brewery uviedol na trh 3 pivné novinky. Prvou novinkou je pivo s názvom Harvest Experiment. Jedná sa o Fresh Hop Pale Ale 13 stupňové s obsahom alkoholu 6,1%. Pivovar o pive napísal: Experimentálny chmel NSH15 navodzuje arómu broskyň, hrozna a dubového dreva, ktoré sa ideálne párujú so sladovým telom a jemnými estermi kvasiniek. Druhé pivo nesie názov Clock Steampunk. Jedná sa o California Common Steam Beer 13 stupňové s obsahom alkoholu 5,9%. Pivovar o pive napísal: Česká spolupráca s pivovarom Clock. Vďaka surovinám, procesu a charakteru je Steam Beer ľahké medené pivo definované kombináciou sladovosti a relatívne nízkej horkosti. Tretie pivo nesie názov Love the Smell of Citra in the Morning. Jedná sa o Double Neipu 19 stupňovú s obsahom alkoholu 7,7%. Pivovar o pive napísal: Citra má úchvatný aromatický profil, oplývajúci tónmi manga, žltého melónu a citrusov, ktoré doplňajú krémový, svetlý, zakalený základ. Pivovar Bernard uviedol nové nealkoholické pivo s príchuťou grepu. Pivo je k dispozícii čapované alebo vo fľašiach. Pivovar o pive napísal: Bernard s čistou hlavou grep je skutočné pivo so skutočným grepom. Získa si vás svojou lahodne horkou chuťou a vôňou s jemnými tónmi citrusov. Prvotriedne suroviny doplnené grepovou šťavou sú kombináciou, ku ktorej sa budete chcieť neustále vracať. Nefiltrovaný Bernard grep neobsahuje žiadne konzervanty a je mierne dosladzovaný sladidlom z rastliny stevia. To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.